posledný čas 18,717, neviem dokonca, či nebolo rýchlejšie, nie, to bola ľavá strana, teda a pravá, pravá bola rýchlejšia, áno, 18,332, aj z tej diaľky vidíte, že sa to dá trafiť, tak ten terč je naozaj v poriadku, výsledný čas teda na úrovni 18 sekúnd a myslím si, že by mal